dneska sa stalo dosť veľa zaujímavých vecí. Okrem toho, že som bola šokovaná, keď som sem prišla, videla som tieto pekné zábrany. Neviem prečo a na čo. Bol to dosť veľký šok a priznám sa, že som mala z pokutí niekam odísť, ale potom som si povedala, že vy určite prídete a bolo by chybou niekam odísť, tak som si povedala, že dobre. Aj toto je pre nás vizitka. V akom štáte to tu žijeme. To znamená, že nám neveria. Tí, ktorí sme si zvolili, nás neveria. Neveria nám a myslia si, že budeme niečo zlé robiť. Prosím vás, kto tu prišiel niečo zlé robiť, nech zdvihne ruku. A tam jeden. Prišiel sa zúriť, tak? Super, a ja to nepovažujem za zlé, to považujem za pokrok. Takže je nás stále viac. Ďakujem aj trúbkárom. Aj píšťalky. Takže ja si myslím, že dobrých ľudí sa veľa nájde. Napriek tomu, že nám tu postavili novodobé hradby. Ináč to je architektúra ako hromy. Za ňu sa asi Leonardo da Vinci hanbil. Čo poviete? To je mnohý kus. Sem tam mnoho ľudí je tak. Takže poďte všetci, aj tí, ktorí idete okolo a máte strach, nemáte sa čoho báť. Toto námestie je naše. Vybudované z našich daní. Naši ľudia tú kocku po kocke položili. My sme tu všetci doma, na svojom mieste. Tamto ešte vidím, že ide slovenská zástava. Áno, sme na Slovensku. To je tá nádherná krajina pod Tatrami. To mala byť malým Švajčiarskom, ale sa tak nestalo. Pretože niekto si tu urobil pre seba malé Švajčiarsko. A možno aj malú Ameriku, alebo niekto sa tu vyhlásil za Rothschilda, ja neviem. Čo myslíte vy? Toto ma dojalo, tie zábrany. Áno, je to hamba. Súhlasím tam s mladými ľuďmi, je to hamba. A z ľudí urobili žobrákov. Ale boží režim príde iný. Som sa spýtala, či budú vestičky, že ne. Ďakujem každému, kto sem prišiel. Už nás je stále viac. Takže poďte pokojne bližšie. Je dobre. Aspoň 30 ľudí. Poprosím niektorého môjho kamaráta, aby sem prišiel na 1 minútku. Maťko alebo Miško. Môžete sem prísť na chvíľočku? Ja, tak Maťko. Dobrý deň. Ja vám prečítam niečo ako rozprávku. Volá sa Rada starého otca číslo 1. Keď zistíš, že jazdíš na mŕtvom koni, zosadni. Sedliacky rozum našich predkov sa dá často porovnať s dnešným spôsobom uvažovania v úvodzovkách expertov, poradcov a politikov, ovplyvnených najnovšími metódami modernej ekonomiky podľa príkazu stratégia mŕtvého koňa. Keď skutočne zomrie kôň, na ktorom sedíme, je nám to jasné, zosadneme z neho. Keď umiera politický alebo ekonomický kôň, väčšinou dostanete takéto rady. Kôň ožije, ak mu postavíme väčší euroválov a zdvojnásobíme dávky krmenia. Rada trenéra Iva. Absolventa bruselskej chovnej stanice, ekonomická údiareň mŕtvého koňa namalujeme, na bielo, aby sa mu bežalo ľahšie, tak mu postavíme diaľnice. Rada pastiera Jana z klubu Dolného Hája.
Vymeníme jazdca s väčším bičom, naučíme bežať mŕtvého koňa iným smerom. Rada úspešného skúseného jokeja Robka s najväčšou zbierkou bičov na Slovensku. Zapriahneme viacej mŕtvych koní spolu, aby sa im ľahšie ťahalo. Radí tradičný zaklinač koní Miky z Únie krotiteľov dávnych svetov. Založíme výcvikový skupinový kurz, aby sme sa naučili jazdiť na mŕtvych koňoch a dáme všetkým jokejov na detektor lži, aby priznali, že kone sú živé. Obyčajná lekcia neznámej osobnosti. Rozpútame reklamnú kampaň, že náš kôň je mŕtvý, ale náš slovenský a zjeme si ho sami. Radí hrdý majiteľ smelej našej stajne. Kúpime trávu v zahraničí, počom bude náš mŕtvý kôň bežať veselšie. Radí najveselší konateľ SRO, seno alebo slama. Vytvoríme údernú skupinu 99 km za hodinu, kde sa ťahaním mŕtvého koňa touto rýchlosťou pokúsime mŕtvého koňa oživiť. Vyskúšame viacjazyčné povely na prinútenie mŕtvého koňa skoku cez most. Odporúča znalec dvojjazyčného esperanta. Prehlásime, že žiadny kôň nemôže byť natoľko mŕtvy, aby sa o ňom nedalo aspoň orať. Prehlasujú únavnou väčšinou hlavne postarší oráči. My všetci laickí a amatérski diváci si môžeme dať poradiť od expertov, vybrať si z ich ponuky a znovu vsadiť celé svoje štvoročné príjmy do najslavnejšieho domáceho dostihu sezóny o cenu mŕtvého koňa 2012. Teda môžeme zapierať, že sme žiadneho koňa nikdy nemali, pohodlne si sadneme alebo lahneme a budeme opäť čakať, kým niektorý z mŕtvych koní sám ožije. Alebo skúsime porozmýšľať a počúvneme druhú radu starého otca. Vlastná noha je vždy po ruke. A konečne sa skúsime postaviť na vlastné nohy a začneme sami kráčať. Krok za krokom. Možno to bude zo začiatku menej pohodlné, dokonca namáhavé a určite pôjdeme pomalšie a prejdeme kratšiu cestu. Môžeme si tiež navzájom pomôcť tým, že si podáme ruky. Chodením po svojich, ale znovu môžeme získať dôveru vo vlastné sily, znovu objaviť našu krásnu krajinu a pochopiť, že kôň je predsa prekrásny tvor, určený najmä pre radosť detí, na rekreačné jazdenie a prácu v hore a nie na celoživotné nosenie ľudí. Vnuk starého otca. Ja som strašne rád, že vás je tu toľko. Čo chcete odkázať? Ešte len 4 teraz. Priatelia, poďte bližšie, nebojte sa, všetko je v poriadku, nič tu nie je tak, ako to vyzerá, všetko je tu úplne normálne. Srdečne vás všetkých vítam na našom dnešnom stretnutí. Trošku sa nám veci skomplikovali, pretože niektorí ľudia, ktorí tu už mali byť, tak sú zaseknutí v zápche dopravnej, takže ja verím, že oni dorazia a všetko bude tak, ako má byť. Keďže my počítame so všetkým, takže ani toto nie je nejaký vážny problém. Ešte raz vám veľmi ďakujem, že ste prišli, pretože kade-tade veľmi dobrý program, ktorému ste odolali a napriek tomu viete, že čo chcete a viete, že treba tu byť, takže... Áno! Ďakujem. Ďakujem vám ešte raz, že ste tu stáli, aj keď boli mrazy, keď bolo minus 12 stupňov. Prišli ste vždy, keď sme si dali stretnutie a nebolo vás málo. Dnes nám tvrdili, že vás príde zo 50, ale vidím, že vás je tu hodne. Takže
Ešte raz vám ďakujem, že ste tu. Dnešný deň je celonárodným zhromaždením, ďakujem chlapci, aby sme vyjadrili svoje postoje, svoje emócie a všetko, na čom nám skutočne záleží. Takže ja zdravím teraz našich spolustojacích na takomto istom námestí v Banskej Bystrici, v Košiciach, Trenčíne. Ešte raz sa vám chcem poďakovať, že ste na poslednom proteste, tí, ktorí tu neboli, nezanechali ani minimálnu špinu a nebolo čo po vás upratovať. Takže klobúk dole. Klobúk dole pred všetkými, čo tam boli. A túto symbolickú čistotu, myslím, že si uchováme aj naďalej. Čo poviete? Súhlasíte? Áno. Gratulujem, že sme dospeli až sem. Ďakujem. Nebudem vás teda vyzývať, aby ste boli slušní, pretože vy ste slušní. A toto si zaslúži potlesk. Keď tu stojíme pred budovou pána prezidenta, tak sa mne osobne páčilo pred niekoľkými dňami, keď povedal v téme dňa na teatri: nebudem dosadzovať žiadneho generálneho prokurátora navrhnutého skorumpovaným parlamentom. Čiže aj prezident pripustil, že parlament je skorumpovaný, to znamená, že tu nehovoríme nič nové. Takže keď stojíme pred jeho palácom, ja sa mu chcem touto cestou poďakovať za to, že to povedal. A že v podstate sa vyjadril úprimne a čestne, ako sa na ňo patrí. Priatelia, myslíte si, že parlament je skorumpovaný? Ako? Chcete, aby v ňom boli čestní ľudia? Ste ochotní kedykoľvek prísť na ulicu, ak budete cítiť, že niečo tu smrdí? Vy aj v budúcnosti? Áno. Ste za takúto dohodu medzi nami, vami, medzi nami všetkými? Ja osobne sľubujem na svoju česť, že vždy, keď budem cítiť niečo, že niekde smrdí, tak budem prvá, ktorá vám to oznámi. Ďakujem. V stredu sme sa boli pozrieť na mimoriadne zasadnutie nášho parlamentu a boli sme neskutočne sklamaní tým, čo sme tam uvideli. Páni poslanci nedokázali prísť na zasadnutie o 10:30. Asi sa po nich chcelo príliš veľa, že? No. Nevedeli prísť na 10:30. Pred parlamentom sa sústredila masa policajtov proti asi 30 ľuďom, ktorí chceli využiť svoje ústavné právo a zúčastniť sa zasadnutia parlamentu ako diváci. Bola to hrozná sranda. Mne osobne to pripadalo ako cvičenie policajnej akadémie. Aj my tu máme policajnú akadémiu. Aj my. Policajti boli rozdelení do tímov. Žltý, zelený, červený a modrý. Žltí a červení boli obyčajní chlapci, potom tam boli ťažkoodenci a tí modrí, tí boli zakuklení, ako motýle. Mala som pocit, že majú taký živý prejav na horšie časy. Horšie časy ešte len prídu? Alebo nie? Nie, neprídu. Nedovolíme. Medzi tým sa v parlamente asi po 40-minútovom sklze začalo rokovať. Pre živý hovor a šum poslancov, ktorí zrejme chodia do parlamentu ako do kaviarne, nebolo nič počuť. Čo hovorí predseda parlamentu, pán Hrušovský. Tak aj takto sa dá pracovať zhruba za 4 000 eur mesačne. Kto tu má 4 000 eur mesačne iba tak za nič nerobenie? Je tu niekto?
Zdvihne ruku. Máte 4 000 eur? Za naše dane, áno. Správna pripomienka, ďakujem. Páči sa vám to, čo tu hovorím? Je to humor, ale páči sa vám to? Keby som s vami nesúhlasil, tak tu nestojí. Pretože myslíte, že je dobré, že nás reprezentujú takíto ľudia? Určite nie. Určite je to zlé. Priznám sa, že hoci sme tam strávili celý deň, boli sme mimoriadne sklamaní všetkým, každým. A hoci sme nikto neurobili celkom nič, napriek tomu tam stáli 3 kordóny policajných tímov, žltý, zelený, červený a modrý, ako bariéra. Ale prečo? Sme sa to nejako nedozvedeli. Možno bolo treba niečo ochrániť, ale prečo chrániť, keď je tam precedens neviny a nikto nič neurobil? Keď je nikto nevinný, čo chránime? Čo? Keďže vidíme, že situácia je naozaj vážna, nie len my, ale som presvedčená, že aj vy všetci. Stále trváme na tom istom, skúsim sa teraz zopakovať naše podmienky jednoduchými, zrozumiteľnými slovami. Rozhodne trváme na posvietení si, na dôkladné vyšetrenie všetkých kauz a účinne prípadu Gorila a rovnako budeme trvať na odchode skompromitovaných politikov z verejného života aj zo samotnej politiky. Súhlasíte? A vieme, že našim jediným nástrojom na zmenu je referendum. Preto budeme presadzovať také zmeny referenda, aby sme mohli meniť veci v štáte, a to nie len raz za 4 roky. Okrem toho sme si vedomí, že je nevyhnutná po tretie aj zmena volebného zákona, aby sme mohli zvoliť aj nestraníkov a kandidátov z blízkeho okolia, nezávislých ľudí, ktorí prispejú k zlepšeniu a nie k zhoršeniu našej životnej úrovne. Súhlasíte? Ďakujem. Samozrejme k tomu, aby prebehlo riadne vyšetrovanie všetkých kauz, pri ktorých utrpeli nielen naše peňaženky, ale aj naša česť, je potrebné navždy zrušiť, čo? Trestnoprávnu imunitu. Aby pre politikov platili rovnaké zákony a rovnaké tresty, ako platia pre kohokoľvek z vás. Politik totiž nie je politik, alebo ten, kto sedí, poslanec, nie je nejaký nadčlovek. Je to človek, ktorý si má robiť svoju prácu, má zastupovať naše záujmy, naše, nie svoje. Tak. Nie je možné, aby niekto mohol neustále kradnúť, priživovať sa na svojej funkcii, pričom ostatní urobia iba 100% z toho a skutočný trest, tvrdý trest ich vôbec nevinie. Priatelia, verte mi, iba keď spojíme svoje sily a nedáme sa, zlepšíme našu životnú úroveň. Ste za? Ešte hlasnejšie, prosím. Naozaj aj vy tam vzadu? Tak. Priatelia, slúbme si, že vydržíme. Nie len teraz, nevydržíme len teraz, ale aj o týždeň, o mesiac a vyjdeme na ulicu vždy, keď budeme cítiť, že nás podviedli, oklamali alebo okradli. Sľubujete? Budeme sa neustále pýtať a dožadovať sa odpovedí. Iná cesta neexistuje. Veríte?
Priatelia, ešte raz sa pýtam, ste ochotní vždy prísť, keď sa nebude nič posúvať dopredu? To je ono. Cítite tú silu? Obrovská sila, obrovská. Do srdca vám ďakujem. A teraz pozdravujem aj tých organizátorov, ktorí sú dnes s nami mysľou, ale fyzicky nemôžu byť prítomní. Pozdravujem Števa Miščíka v Sabinove. Poprosím pre ňo malý potlesk. To je ten, čo vás stále informuje. Vždy vám posiela najčerstvejšie informácie. Pozdravujem aj Peťa Pčolinského, ktorý je momentálne v Prešove. A teraz by som rada vyzvala Ľudsku Galovú, aby sa ujala slova, ale ona má pre vás iný bombónik. Ona sem dovedie v pondelok Hordura Torfasona z Islandu, ktorý nám ukáže... Áno, to je ono! Áno, to je náš človek, ktorý bude našou nádejou, že keď neprestaneme bojovať za svoje práva, tak dosiahneme to, čo chceme a čo potrebujeme dosiahnuť. Takže ešte raz poprosím Ľudka Galová a Hordu Torfasson z Islandu. Teraz trochu prepnem na inú nótu. Chcela by som pozdraviť našich skorumpovaných exekútorov a tiež tých úbohých dôchodcov, ktorí sa snažia niečo si privyrobiť popri tom mizernom dôchodku na slušný život. Ale ak nestihnú zaplatiť našej nenormálne neserióznej vraj sociálnej poisťovni poplatok, a čo je paradoxné, aj popri riadnom dôchodku príspevok na invalidný dôchodok, už ste to počuli, aby ste v dôchodku platili príspevok na invalidný dôchodok, ktorý už nikdy nebudete mať, už nikdy. Naša sociálna poisťovňa vyzve dôchodcu, aby poplatky vyrovnal. A on, chudák, vyrovná poplatky v domnienke, že urobil, čo mal. A viete, čo sa stane? Ona totiž oslovila aj exekútora. Čiže o 3 mesiace mu siahne na všetky životné istoty pán exekútor a dôchodca nemá z čoho žiť. To nie je zákon, to je výmysel. Myslím si, že všetci sme za to, aby sa na nás skutočne nikto nepriživoval. Má niekto chuť platiť niečo, čo už zaplatil? Treba s tým urobiť poriadok? Budeme tu stáť ako ovečky a každý si s nami bude robiť, čo chce? Áno, rozhodne nie. Ale chcem to počuť hlasnejšie. Ako? A teraz máme pikošky o daňovej správe. Poprosím Martina Perduka. Martin, poprosím ťa. Inak takto všetci budete mať slovo, len vydržte. Máme taký program, že najprv vám povieme dôležité veci a potom vám dáme slovo. Zase tak ako minule na Hviezdoslavovom. Každý 2-3 minútky, dobre? A vás ostatných poprosím, keď ste za, budete tlieskať. Keď si budete myslieť, že si tu niekto robí nejakú agitku, tak ho jednoducho vypískate. Súhlasíte? Čiže skúsme už teraz uplatniť demokraciu takú, aká je, aká má byť. A poďme už teraz dať bokom to, čo tu nemá byť. Súhlasíte? Ďakujem. Takže odovzdávam slovo pikoškám o daňovej správe. Troška dodávame do live prenosu. Poďte kľudne bližšie, nemusíte sa... Môžem?
Ticho! Vydrž. Takže ešte raz dobrý deň. Ja pridám kamienok do tejto mozaiky špiny a korupcie. Veľa z vás počúva v médiách o situácii v daňovej správe. Médiá ovládané politikmi zámerne zavádzajú a naďalej klamú. Dobrý deň, Markiza. Ale aj Jojka, aj STVčka. Aj teatry! Budem pokračovať. Máme oficiálne informácie z daňového riaditeľstva o vývoji situácie. Mikloš bezdôvodne zrušil zmluvu s firmou, ktorá už niekoľko rokov pripravovala softvér pre zlúčenie daňovej správy s colníkmi, a tento výnosný kšeft dohodil svojmu kamarátovi Miroslavovi Mikulčíkovi, ktorého najprv vymenoval za generálneho riaditeľa daňového riaditeľstva. Potom prišla kauza Košice, na ktorú si myslím spomínate, a prenajom budov pre daňový úrad Košice za bývalej Ficovej vlády bola riadne vo výberovom konaní vybratá budova, ale keď sa Mikloš opäť stal financmajstrom, tak si presadil inú budovu, svojich kamarátov. Budovu svojich kamarátov na nevhodnom mieste a ešte aj drahšiu. Toto na popud Radičovej stálo generálneho riaditeľa Mikulčíka kreslo, lenže keďže je odborník na informačné technológie, tak potichučky ho Mikloš v rámci daňovej reformy vymenoval za riaditeľa tzv. Kompetenčného centra, ktoré má za úlohu spojazniť systém a robiť servis. Lenže žiaden systém ešte k 30. januáru 2012 neexistoval. Starý systém od pôvodného dodávateľa bol k 31. decembru vypnutý a znefunkčnený. Preto v televízii počúvame, že pracovníčky daňového úradu spracovajú daňové priznania ručne, čo je úplne šialené. Ale na veľké kriky a poslanecký prieskum sa nový systém zvaný KONS ako tak spojaznil, lenže pracuje tak nedokonale, alebo zámerne nedokonale, že daňové priznanie náhra duplicitne, čo v praxi znamená, že daňovník, ktorý podal priznanie DPH a pýta si od štátu vrátiť peniaze, ich môže vďaka tejto chybovosti dostať vyplatené aj dvakrát. Podotýkam, že v mnohých prípadoch ide o desiatky tisíc až milióny eur, najmä u zahraničných firiem. Samozrejme, že nie je v našich silách daňového úradu, teda jeho pracovníkov, všetko ustriehnúť. A takto vidím reálnu hrozbu vytunelovania štátnej pokladnice takýmto vysoko neodborným zásahom. Myslím, že sme iba krôčik od totálneho finančného kolapsu Slovenska, keď príjmy do štátneho rozpočtu sú ohrozené nepredvídanými výdavkami práve kvôli reálnej hrozbe duplicitného vyplácania DPH. Takže vážený pán prezident, my sme si nezmielili adresu a preto tu stojíme už po tretíkrát. Kedy vám konečne dojde, že aj vy kryjete totálny pád Slovenskej republiky? Vyzývam vás, aby ste konečne začali konať, pretože politici naše výzvy ignorujú. Žiadame okamžite vymenovať úradnícku vládu, zrušiť predčasné parlamentné voľby, Žiadame okamžité obvinenie podozrivých osôb, ktoré nesú zodpovednosť. Verejných činiteľov sa predsa netýka prezumpcia neviny. Vyzývam vás, pomôžte nám všetkým 5 miliónom Slovákov. Posledný krok je už len vyhlásenie občianskej neposlušnosti, na ktorú máme právo podľa článku 32 Ústavy Slovenskej republiky. Ďakujem. Markíza preč! Markíza fuj!
Povedzte to. Poďte. Tu nám máme informáciu. Dobrý deň, vážení občania. Preto som sa teraz tu tak vsunul, lebo vám chcem povedať o tom článku 32. Ja som si naštudoval Ústavu Slovenskej republiky a tento článok 32 sme už využili. Tento článok podpísalo asi 7 osôb, ktoré podpísali petíciu, toľko stačilo, a boli sme to odniesť na ministerstvo vnútra. Takže ten odpor sme už podali a momentálne to rieši ministerstvo vnútra. Tento papier sme odniesli aj pánovi prezidentovi do prezidentskej kancelárie a odniesli sme to aj pani Radičovej. Odniesli sme to aj do parlamentu. Takže všetkých vás chcem poprosiť, aby ste si vyhľadali tú petíciu a podpísali ste sa pod ňu vy všetci. A nech je tam aj 500 000 podpisov. Na schválenie tejto petície, na schválenie tohto dokumentu bolo treba 5 podpisov podľa zákona. My sme tam dali 7, boli sme takí aktivisti. Chcem vás všetkých poprosiť, ktorí nesúhlasíte s týmto zriadením a s týmto riadením štátu, aby ste išli prípadne na ministerstvo vnútra a dopísali sa do tej petície, aby tam bolo 500 000 podpisov. Prípadne 5 miliónov podpisov. Ďakujem. Je to výborné, je to fantastické. Ďakujem Maťkovi Perdukovi. A ešte niektorí naši priatelia by sa vám radi zmienili o svojich pocitoch v Národnej rade. Trošku vtipu o tých tímoch žltý, zelený, červený, modrý. Zatlieskajme tímom. Tvoria ich presne takí ľudia z mesa a kosti, ako sme my. Nie sú o nič iní. A poprosím Mareka Pavloviča. Kde si? Poprosím Mareka Pavloviča. A po ňom Petra Perduka a po ňom Matúša Lazorika. Dobre, tak prvý je Marek Pavlovič. Poprosím ťa, daj si to, aby sme šetrili mikrofóny. Takže zdravím všetkých občanov a protestujúcich, ktorí prišli bojovať za naše lepšie a nové Slovensko. Hneď na úvod sa vás chcem ale spýtať, nemali by byť náhodou protesty o nespokojných občanoch? Tak potom by nás tu muselo byť v skutočnosti o mnoho viac, ako nás je teraz. Na začiatok by som sa chcel vyjadriť hlavne k stredajšiemu protestu Národnej rady, kde sa nás zišlo naozaj veľmi málo. Ľudia, nedajte sa zahambiť. Výjdite do ulic, pridajte sa k nám všetci. Netreba doma pozerať panelák a ordináciu v Ružovej záhrade, kde zobrazujú zdravotníctvo a stav nemocníc, aké na Slovensku pri takomto tempe a pri týchto ľudí, ktorí nám vládnu, nebude nikdy. Alebo čo vlastne vysielajú tie naše premúdrele médiá, čo oblbujú ľudí? Nepozerajte televízor, nestačí len na Facebook klikať, páči sa mi to a hádzať tam nezmyselné komentáre. Veď nech každý príde sem a vyjadri svoj názor naživo, keď má tu možnosť predsa, ani spozeranie sa z okien trolejbusov a domovov sa nič nevyrieši. Ľudia sa len prizerajú a čudujú nad tým, ako pochodujeme za spravodlivosť v tomto štáte. Sme predsa jeden národ a nedelme sa na nejaké skupiny. Ďakujem. Takže aby som ďalej pokračoval k tomu stredajšiemu protestu, nakoľko tam bolo policajtov viac ako nás nespokojných občanov, ja nemám proti policajtom nič. Robia si len svoju prácu, príkazy dostávajú od svojich nadriadených. Netreba útočiť osobne na nich, ale ľudia už nemajú nervy na to, čo sa deje. To nie oni chránia nás, oni chránia gorily! Veď pred nami tam boli zátarasy a nás nepustili do parlamentu, kde bola vyhlásená verejná schôdza. To znamená, že podľa zákona má každý občan nárok na to, aby sa tejto schôdze zúčastnil. Ale ich vyjadrenia, nedostatok miesta na parlamentnom balkóne, kinosála pre verejnosť vraj bola z technických príčin zatvorená. Fuj!
tak sme my protestujúci stáli vonku pred parlamentom a čakali, čo bude vlastne ďalej. Nakoľko sloboda prejavu, združovania sa a vlastne celá demokracia je na Slovensku rázne potlačovaná voči nám, občanom tohto štátu. A čo bolo ďalej? Naši páni poslanci, platení z našich daní a s ich imunitou sa postavili do okien a vysmievali sa nám, rozkladali rukami, aby sme odišli a dokonca sa našli aj takí, čo sa dostali von a ukazovali nám zo svojich luxusných aut prostredník. Každý vieme, čo tým predsa mysleli. Hanba! Ani 80-ročná pani sa dovnútra nedostala. To sme všetci naozaj extrémisti a zločinci. Prečo tam nebol pán prezident? Prečo tu nie je dnes? Prečo zo 150 poslancov vyšli do obeda medzi ľudí traja a po obede už ani jeden? Pýtame sa prečo? Nechcem teraz nejako osobne útočiť na nejaké politické strany a ich predstaviteľov, ale nedá mi niektorých predsa len spomenúť. Ja sa pýtam, páni poslanci, kde ste boli doteraz? Prečo dávate nezmyselné sľuby 2 mesiace pred voľbami? Fico nám sľubuje istoty, ale komu? KDH na čele s Figelom začína to prácou a pre koho? Boh sa musí hore asi dobre tráfiť a prizerať sa, že na Slovensku je takáto strana, ktorá hlása o kresťanstve. Veď mladí vyštudovaní ľudia musia ísť za pracou do zahraničia, kde oberajú pomaranče v 40-stupňových horúčavách, len aby si niečo zarobili. Ďalej je tu Dzurinda, ktorý sa chce priblížiť bližšie k Európskej únii. Na čo? Aby sme živili štáty, ako je Grécko? A pán Budaj bol kde 20 rokov? A čo pán Slota? Kde je to jeho Slovensko, ktoré nám tak sľuboval? A k strane 99% sa vyjadrovať asi ani snad netreba. Veď všetci vieme, čo vyplávalo na povrch s falošnými podpismi, ktoré mali údajne podpísať ľudia, čo sa v tom čase nenachádzali ani na území Slovenskej republiky. Polícia preveruje už 15 000 podpisov. Už snad len toľko, že za 20 rokov sa podľa môjho názoru na Slovensku okrem diaľnice do Považskej Bystrice nespravilo nič. Toto je len začiatok, my nekončíme, ale ľudia, je to o vás a hlavne na vás. Vyjdite do ulic a nedajte sa oblbnúť. Ide predsa o naše Slovensko a o našu budúcnosť. Ďakujem vám za pozornosť. Dobrý deň, Slováci. Tak ja vás tiež vítam. Ja ale na margo tohto plagátu, čo je tu za mňou, nádherný obrázok, mne len dodáva energiu na to, a všetkým by mal dodávať energiu na to, aby sme sa k tomu vyjadrovali tak, ako cítime. Takže, ja len na margo toho, čo už povedal, tuto, v podstate to isté mám napísané, či to má zmysel opakovať, alebo nie, myslím si, že nie. Má? Dobre, ja len zopakujem, takisto som stál v stredu pred parlamentom a podľa mňa to hovorilo za všetko, ako to tam prebiehalo. Kto tam bol, tak vie. Bohužiaľ, bolo nás tam málo. Žiadna demokracia, žiadna sloboda pohybu, žiadna sloboda prejavu. Nič. Podľa mňa a podľa vás, máme ešte my ako národ na niečo nárok v tejto republike? Ale na druhej strane ma mrzí, aj keď je nás tu toľko, ako nás tu je, mohlo by nás tu byť 10-krát toľko. Neskutočná apatia a ľahostajnosť slovenského národa je naozaj zarážajúca. A mrzí ma to, aj keď ďakujem tých, čo sme tu, naozaj ruky hore, môžeme si sami zatlieskať.
Ja naozaj neverím, že dokážeme byť ľahostajní, alebo ak to nie je ľahostajnosť, tak potom musíme byť sprostí, keď si takto necháme od nich doslova srať na hlavy. Tí, čo sledujú Facebook alebo nejaké sociálne siete, kde sa píšu tieto veci, hej, z priebehov, či už z tlačových besied organizátorov jedno s druhým. Včera tam bolo vyjadrenie pána Lipšica k strednejšiemu národnému stretnutiu občanov Národnej rady. Ešte raz, naozaj nešlo a nebol vyhlásený žiadny protest. Bolo to naozaj len náhodné stretnutie občanov, nespokojných občanov tejto republiky. A jeho vyjadrenie od médií, ktoré celý protest monitorovali, sme doteraz na ministerstvo nedostali žiadnu otázku, ktorá by polícii vytýkala neadekvátnu zásahu. Ja sa teda pýtam, akých médií? Hej. Od tých médií, čo ľuďom nepodajú poriadne ani jednu objektívnu informáciu o súčasnom stave našej republiky, alebo o samotných protestoch a o ich pravidelnej informovanosti o počte protestujúcich. A takisto list, ktorý bol poslaný do verejnoprávnej televízie STV pani Zemkovej, a vyjadrenie na ten list bol: pani Zemková sa sama vyjadrila a odpovedala, že nemá záujem na tom, aby boli vysielané záznamy z protestov, lebo že chce ochrániť záujmy koncesionárov. Ja sa pýtam, kto je koncesionár? Všetci my, občania. A ešte na margo tohto vyhlásenia poslednú vec. Nebolo tam naozaj žiadny protest ani hromaždenie. Išlo o náhodné stretnutie občanov, ktorí zhodou okolností išli na rokovanie Národnej strany Národnej rady Slovenskej republiky a nebolo im umožnené nielenže vstúpiť, ale ani sa priblížiť k Národnej rade Slovenskej republiky. A zároveň sa chcem spýtať, kedy budú také prísne pravidlá, zákona podobne, platiť aj pre Haščáka, Malchárka, Bubeníkovú, Dzurindu, pána Mikloša, Chmela, Hrušovského, Uľaríka, Fica, Palacku, Világio a všetkých tých nespotočných mená, ktoré by som tu asi menoval 3 hodiny, keby som tu stál. Veď nám tvrdíte, že v prípade porušenia zákona polícia musí konať a konať bude. A sledujete vy sami ten rozdiel medzi americkou políciou v prípade Megauploadu a medzi slovenskou políciou v prípade Gorila? Podľa mňa nie. A keď takto to vidíte vy, tak si to treba naštudovať. Ďakujem. Dúfam, že sme v tom všetci spolu. Čaute všetci. Mňa ešte možno nepoznáte, o sebe nevideli. Som Matúš Lazorík. A ja by som chcel len povedať svojim kolegom, čo sa dialo v stredu. Prišiel som z roboty, pozerám na Facebook, Galovu odtiahli kukláči. Pozerám, čo sa deje? Obliekol som sa a išiel som k Národnej rade Slovenskej republiky. A čo som videl? 150 ľudí a niekoľko desiatok policajtov, aby som povedal, že niekoľko stoviek. Stáli tam a bránili ľuďom vôbec tam ani ako by sa len pohnúť, čo by len bližšie. Ktokoľvek, kto ku ním prišiel, bol odstrčený ďaleko. Choďte preč, na čo tam stojíte. A ja by som, keď prišla tá babka, 82-ročná, aby som bol správny, prišla a chcela sa dostať do Národnej rady Slovenskej republiky. Prišla tam a ja som mal megafón v ruke, aby povedala, aby vyzvala niekoho, kto by ho tam mohol pustiť. Kričal som, no nikto neprichádzal. A ja by som sa chcel spýtať tu na pánov policajtov, čo tamto stoja, áno, presne tam. Choďte sa ich opýtať, prečo 82-ročná babka nemohla ísť do Národnej rady Slovenskej republiky, ktorá je verejným miestom. A pozrite, čo robia teraz. Majú zapnuté tváre, kamenné tváre, nič, žiadny výraz. Ale keď sa na nich nepozriete ani na chvíľu, budú sa vám smiať do ksichtu. Hanba im! Som rád, že vás je tu o mnoho viac, než bolo piatok, než bolo v stredu. Ale nie je podstatné to, čo bolo predtým,
ani to, čo bude. To je jedno, čo bude zajtra. Či bude koniec sveta, či neviem ani, či ja sa dožijem, či nie. Či sa stánem ráno, či nie. Podstatné, čo spravíme s touto chvíľou. Či budeme tu len stáť a sa pozerať na týchto tu, ako sa nám smejú do tváre, ako nám budú ukazovať z limuzín fakíre, ako sa nám z Národnej rady Slovenskej republiky ukázať, choďte preč, lebo nám zavadziate. A na vás príde čas. Je len na vás.